Dobrý deň, vítam pri ďalšom vlogu. Teraz som tu s Martinom dnes a sme v strašidelnej chate, kde reálne strašia duchovi. Netopier nejaký úplne, že neznámy typ netopier, určite má COVID nejaký 23. A vlastne... Ty koks, on je tu. No a som tu ešte s Michalom. Veľmi zaujímavá chata. Neobývaná, strašne tu duchovia legendy hovoria, že Michal tu raz prišiel. Ty tam chod. Kameraman, tyjo. Ale že choďte za mnou. No a legenda hovorí, že Michal tu raz s Jurajom prišiel a už sa proste vrátil bez nohy, chápete? A že vlastne mu tá noha dorastla. Aha, pozrite. Tam určite dátum úmrtia Juraja Sandera. Objednávka, lomový kameň, cena za kus, suma za 1550. Michal, či to hovoríš? Musí to byť trochu kontroverzné. Vieš, to je Čajkovský, ktorý si to objednal. Bol starodávny mafián. Takže mafiánov tu máme, hej. Mŕtve duše mafiánov. A vlastne Senderákovci to tajili dlhé a dlhé roky. A vlastne až teraz sa to dávalo. Až teraz tu môžeme vidieť skrine. A postele staré. Dokonca kuchyň a s polievkou. Nebezpečné veci. A zase tu na tú polievku, však Michal musí mať zábery. Poď si pozrieť na polievku. Fuj, ten stanier už sa rozklada normálne. Nie, to je krupicová kaša s gránkom. Radšej, ako by som tu nebol, ale musíme proste to natočiť. Musíme mať zábery. Ideme do ďalšej miestnosti. Tu je zaujímavý výhľad na okolnú prírodu. Dokonca je tam bunker, kde sú duše zosnulých Senderákovcov. Nie, Taký normálne betonový, ale je tam vrátko na čo majú dušiny s kamnou. Ježi, čo som ma dotkol? Dobre, ideme hneď. Som mal ísť na vecko. Vecka sú najzaujímavejšie. Ale však choď prvý, Michal. Zasvietiš tam, čo? Čo tu je to? Fuj, to je fakt... Pozor na hlavy, pozor. To je fakt netopier, no. To majú boiler funkčný ešte. Čo sa tu deje? Ideme ďalej. Tu sú vecká dokonca. Aj fajn dokonca. Presne. Tak to klope. Ja idem prvý, ja sa bojím. Dúfam, že nám medzi tým neukradli bicykle. Jednu vec ti ukážem do bloga. Tam je. Aha. Tam z prvej Ideme hneď. Ty koksové, že čo toto je? Pozri na ten káv, že Jana tam leží. Ale ja tam nejdem prvý. Choď sa pozrieť tam, jak to leží. Choď tam. Ne, ty choď. Choď tam. Nechoď ty. No ide tam Martin. Je tu gauč. Dobre, ide. Hej. Si ma chcel... Nie, on nás tu zavrel. Martin nás zradil. On nás tu zavrel. Čo na to hovoríš, Michal? Viete čo, to je strašné toto je. Ja si už idem preč, lebo tu sa dejú nejaké... Ideme preč. Ideme preč. Sa tu dejú také strašidelné veci. Nezatvárame dvere, hej? Za sebou. Takže my sa lúčime. Pre tento vlog vlastne tu Martin sa tiež lúči. A vlastne chceme aspoň koľko lajkov. Tento objekt je na vlastnú zodpovednosť, hej. Vlastne neskúšajte to doma. Neskúšajte to doma. Bez záchranky, ktorá stojí tu za rohom a sociálneho týmu to neskúšajte. Čaj, a musíme sa rozlúčiť, takže dajte lajky. A vlastne dajte aj odber a čau.